guys, vítam vás tu Lukáš Pojer a dneska u nového tutoriála, dneska to bude ako vytvoriť svoj vlastný program. Čujete pílu? No, trošku mi bliková obrazovka, dúfam, že možno ste to aj vy videli, dúfam, že vám to nevadí. A vidíte, mám novú plochu, kde píše gaming, vlogy, unboxing a teda Lukáš Pojer. To som si vytvoril nedávno, asi včera. A pustíme sa do toho. Čiže ja tu mám už nový textový dokument. Ešte si šíšim, dúfam, že si šíšim moju novú myšku. A ideme na to. Volá sa to For Video a otvorím si to. Ja už nemusím. Ja to mám tuto. A toto všetko som si tam napísal. Čiže najprv napíšete toto. Ja to všetko dám do popisku videa. Tam, kde sú tieto 3 bodky, sa niečo píše. Čiže ja si tie 3 bodky odstraním a dáme echo. Vítaj. Vítaj. Napríklad vítaj u programu. A dáme meno napríklad For Video. Tak. Pauza a štart. Napíšeme napríklad, že spustí moju stránku. A potom echo. Spúšťam web stránku a toto tu si skopírujeme. Potom tu máte echo 1%, 10% a tak ďalej. To sú percentá. Že napríklad tu budem vám písať, že za toľko percent, 20%, 30% a tak. Ak bude 100 a sem sa napíše stlačením a teraz dáme takto, že teraz ja neviem, jak sa píše, ľubovoľnej klávesi ukončíš program For Video. A potom si napíšeme toto. Späť, niečo som zabudol vám povedať a to je, že ja som už si myslel, že tu treba niečo dať, ale spomenul som si, že nemusíte už nikdy inakšie písať. Stačí pauze nakoniec a to je všetko. A potom end. A to je všetko. A potom dáte toto. Súbor, uložiť ako, pracovná plocha a sem si napíšete, ako chcete, aby sa to volalo. Ale vždy musíte dať pozor, meno a .bat. Dobre? Dáte for video .bat a dáte, tu máte uložiť vo formáte textové dokumenty text, ale ono vám to tak neuloží, dáte uložiť a vidíte, tam máte program For Video. To si otvoríte a napíše nám toto. Vítaj u programu For Video. Press any key to continue. Spúšťam web stránku. Tak. A sem máte moju stránku. Potom ju zavrete a sem vám píše percenta 10, 20, 100 stlačením ľubovoľnej klávesy ukončíš program For Video. Press any key to continue. Dáte enter a ono vám to vypne. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a uvidíme sa na budúce. Čaute, playery!